Dobrý večer. Vítam vás pri sledovaní dnešného večerného spravodajstva. Najčerstvejšou novinkou dnešného večera je, že prípravy na tábor Bošiaca 2015, ktorý je zameraný na stredovekú tematiku, sú v plnom prúde. Ja by som sa chcela spýtať, že aká je vaša úloha v týchto prebiehajúcich prípravách na tábor 2015? Našou úlohou je naučiť deti, ako žili ženy v predoveku. A ešte, aby bolo všetko pripravené a aby sa to dobre cítili. Takže vlastne vašou úlohou je spraviť čo najkrajšiu výzdobu, keď prídu deti. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne. Prepáčte, pán farár, prepáčte, môžem vás vyrušiť na chvíľku? Aká je vaša úloha pri príprave tohto ročného tábora? Mojou úlohou je postarať sa o duchovné vzdelanie detí, aby boli pripravené do života. Zaujímavé. Ďakujem za váš postreh. My našich žiakov naučíme, jak sa najlepšie vychovávajú títo ovce, ako sa pasú. To uvidíte, je to neuveriteľné, nikto nám to neverí, pokiaľ to nevidí. Sami sa pozrite. Alfred už ide za svojou matkou. Všetky poznáme priamo po mene. Toto je náš život. Naši chlapi išli do boja a my sa tu musíme takto starať o naše stádo. Však povedz. Pravdu Joachim. Máš, brat môj, pravdu. Ťažká je naša práca, ťažká. Ale za to udatná. Pri potulkách týmto záhadným a tajomným stredovekom som našla tu na uprostred tejto lesnej čistinky sedieť takúto nádhernú princeznu. Prepáčte, princezna, môžem vás vyrušiť pri vašej intelektuálnej činnosti? Áno, samozrejme. Ako sa pripravujete na príchod detí? Chceme im priblížiť náš život, ako sme žili teda my vyššie postavení šlachta, ako môžu zažiť veľa dobrodružstiev, stať sa rytiermi, dvornými dámami, čo len budú chcieť. Tak tu na to, drahí priatelia, vyzerá veľmi nebezpečne. Môžem sa spýtať, mladý šuhaj, že vy sa takto pripravujete na tábor? Počkajte! My sme teraz zapalovaná! My takto cvičíme, pripravujeme sa na tábor, aby sme ďalších chovancov vychovali, aby sme im ukázali, ako sa kedysi bojovalo a ako zvíťazia a zachráňa svoj ľud. Tak povedz, Joachim. Presne tak, my chceme vychovať našich chlapcov, ďalších rytierov, aby mohli chrániť svoje princezné a zachraňovať ich. Takže naši mladí účastníci tábora sa majú na čo tešiť? No určite majú. A to ešte im ukážeme len to najlepšie. Teraz videli len začiatok. Látky! Kupujte látky! Predávam látky! Látky! Kupujte látky! Prepáčte, že vás vyrušujem. Môžem sa spýtať, čo sa tu deje? No, ja som chudobný remeselník a živím sa výrobou látok, ktoré predávam, aby som získal aspoň nejakú takú obživu. A ako prebiehala v stredoveku takéto získavanie obživy? No, ja som prišiel s látkami a tí, čo majú záujem, donesú na výmenu niečo mne. Aha, môžem sa spýtať, čo ste vy priniesli? My sme priniesli vajíčka a mlieko. Takže v stredoveku to vlastne nefungovalo tak, že sa platilo peniazmi, ale ľudia si veci vymieniali. Áno. Zaujímavé. A toto a ešte viac vás všetko čaká v tábore. Tešíme sa na vás! Ahoj! Znova vás vítam v súčasnosti. Ďakujem, že ste vydržali pri sledovaní večerného spravodajstva až do konca. Tešíme sa na vás. S pozdravom Bošáca, podanie Terezie Kašovicovej.